Takže ahojte ľudia, ja vás tu vítam pri novom videu. Dneska sa prvýkrát tohto roku túto sezónu pozrieme do obchodov na pyrotechniku, konkrétne do Teska a Metra, čo tam proste majú, ako je na tom tá pyrotechnika cenovo, či zdražovala oproti minulému roku a tak ďalej. Porovnáme si to aj s minulým rokom, pretože tu mám takto videa. Tu som bol v Metre, takže porovnáme si čo tam majú, tu som bol v Tesku, takže uvidíme a poďme na to. Tak ako prvé pozrieme sa do Teska, nebudú nejaké kvalitné zábery, ale tak vybral som z videa nejaké fotky a pozrieme sa aspoň tak, že čo tam majú, tak majú tu samozrejme nejaké tie veľké kompakty ako minulého roku, potom tu nejaké trošku menšie, hej. Tu majú potom nejakú detskú pyrotechniku, tie ceny to bolo ako niečo neskutočné. Tu napríklad 36 ranový kompakt, nejaký family party, 20 a 30 mm a stojí 90 eur, čo je ako extrém, ale čo sa pozrieme tu dole, včeličky, obyčajné včeličky, ktoré nájdete na internete, za ani nie euro, to stáli 2 eur, neviem či to tam vidíte, ale tak aspoň trochu. Potom tu tiež nejaké včeličky, neviem čo, ani tiež 2 eurá, tu 2 eurá brumšmeliaky, to je včelička proste, čo sa točí. Buchacie guličky tiež. Tam mali ešte nejaké tie malé raketky, hej, a tak ďalej. Ale čo ma ako neskutočne prekvapilo. Pooping Dog, neviem či to poznáte. Proste hej, tu kakajúci pes, proste nič zaujímavé. Ale tu stojí 90 centov na Ecopire, ako môžete vidieť. A tam reálne stál 5 eur. 5 eur. 2 kusy a tu stoja 90 centov 2 kusy. Potom čo tu mali ešte, hej, nejaké prskavky, čo tu môžete vidieť, hej, takéto bežné veci proste. A tu ešte mali na boku úplne takto nejaké rimanky, hej. Ďalšie kompakty, nejaké tu mali ešte väčšie kompakty, hore tam nejaké rakety, hej. Rakety tiež, ako tam jeden kus rakety stojí toľko, jak na internete celé balenie pomaly, hej. Tak hej, čo som tu pozrel video, ceny sa nejako nepomenili výrazne, aspoň čo ja tu tak vidím. Hej, mali tu aj minulého roku, aj teraz majú takéto najmenšie kompakty za 18. Ale ako výber tu majú veľký, fakt, že takéto veľké kompakty, ale podľa mňa fakt, keď máte možnosť objednávať cez internet, jednoznačne cez internet. Ako hovorím, keď tesne pred Silvestrom si chcete niečo kúpiť, hej, tak to je ako dobré. Ale inak by som veľmi tu nekupoval. Ja som tam bol nakupovať Tesku pyrotechniku v tom stánku asi tak 3-krát. Tesne pred Silvestrom väčšinou aj nejaké fontánky a tak som kúpil, ako dá sa tam nájsť. Fakt na internete všetko vidie lacnejšie si myslím, ale hej, kúpil som tam raz dolárovky petardy, tie boli ešte za celkom v pohode cenu. Neviem či poznáte od Privatexu. Potom nejaké fontánky som kupoval a tak. Ale raz som zistil proste 2 dní pred Silvestrom, že nemám doma poriadne piráty, to bolo asi 3 roky dozadu. A kúpil som tam mať 50 kusové piráty od Privatexu, nekvalitné, so sílou za 6,50 eur kusov. Na internete nájdete piráty 100 kusové od Klásku, kvalitné s knotom za nejaké 3 eurá. No nebudem to tu ďalej predržovať, poďme sa pozrieť do Metra. Tak Metro tiež, dajme tomu to isté ako minulého roka. Proste nejaké tie veľké kompakty, ako to môžete vidieť, za nejakých 50-70 eur. Hej, tam hore môžete vidieť malý prskavky polno. Tu môžete vidieť tiež nejaké tie kompakty, hej. Väčšie tam hore mali rôzne šikme kompakty, aj normálne kompakty za tie nižšie ceny, za nejakých 12-13 eur. Tu potom zasa sú nejaké tie väčšie. Tu mali konkrétne skoro všetky veci od Tari. Hej, takto tu môžete vidieť opäť nejaké tie aj menšie. Takže takto to proste mali v Metre. Neviem, či tam ešte budú mať niečo viac koncu mesiaca. Ale tiež ako tých kompaktov tam mali dosť. Petardy, detskú pyrotechniku to tam teraz samozrejme nemali. Ale tu konkrétne sú tie ceny na tom lepšie, by som povedal. Ale tiež ako platí to isté, že radšej objednávajte pyrotechniku z internetu a keď už z obchodov, tak svoj Lidl, Kaufland. A ja som tu konkrétne v Metre kupoval raz jeden kompakt, volá sa že Mystery, stal nejakých 15 eur, neviem už. Bol to proste taký šichmý kompakt, ako môžete vidieť tam hore naľavo, ale trošku menší. Teraz som ho tam nevidel a za tú cenu mal ako veľmi pekné efekty, až na to, že bol to fail, že urobil takýto efekt. Všetky rany vystrelili naraz, proste bolo to o ničom. Bolo to ako zaujímavé, ale no.
Bolo to aj dosť nebezpečné, pretože tie rany strieľali až za mňa. Ja som bol tak dole z takého malého kopca, a keby som nebol, tak by pokojne mohli ísť aj do ľudí, aj do auta, aj všetko možné. Takže ako bolo to dosť nebezpečné, na videu to tak nepríde, ale ako všade možne strieľali tie rany. Ale tak mohla to byť podľa mňa len náhoda. A keď chcete kupovať nejakú pyrotechniku z Metra alebo Teska, tak skôr odporúčam z Metra, aj keď nie všetci musia mať na blízku Metro, ale fakt to Tesco, ako ste mohli vidieť, že tie ceny sú proste extrémne, hej. Takže tak, hej, to by už bolo všetko z tohto videa. Na budúce sa môžeme pozrieť aj do Lidlu alebo Kauflandu. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite vás poprosím, aby ste zanechali odber, like. Veľmi ma tým podporíte, chcem dosiahnuť 1000 odberateľov. Chýba nám už iba nejakých 200. A to je všetko. Čaute.